Tak nech sa páči, môj prvý chod, katastrofa. Ja si dávam džem na palacinky a nie na klobasu. Vy ma počúvate, že to je španielská kuchyňa alebo nie? Čakala som čokoľvek, ale zvýšiť na nás hlas po 10 minútach, čo sa poznáme, tak to fakt nie. Ty by si dala hneď šniclu? Hneď ma urazila. A ako to myslíš? Ty vieš o svojich krivkách? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.